Vítejte na naší první epizodě, úplně prvním podcastu Money Talks Babe. Jsem strašně moc ráda, že jsme se sešli takhle s Julietkou, že jsme měli nápad prostě tento podcast udělat a vznikl z důvodu. Jakého důvodu? Protože chceme ukázat náš krásný, nádherný život, bez cenzury, denní fuck upy, všechno. A nevím jak ty, ale já se extrémně na to těším. Já taky strašně moc. A je pravda, že spoustu lidí nás zná pouze ze sociálních sítí a myslí si, Ježišmarja, to jsou úspěšné holky, které mají úplně pohoda live, ale kdybyste věděli, co se nám denodenně děje, tak nepochopíte. Ale víte co? Svět patří těm, co se neposerou. Ano, přesně tak. Jelikož toto je naše první epizoda, tak jsme si pro vás připravili takové malé překvapení a máme tady našeho prvního hosta a to je Sabi. Ještě než ji vybombíme, chtěla bych říct, že vlastně Sabi jsme pozvali tematicky na první díl a to z toho důvodu, že vlastně všichni, co děláme, náš společný biznis a vlastně taková naše rodina, komunita, kterou jsme vybudovali, je díky Sabi, protože vlastně ona přišla jeden den, zvedla telefon a řekla, hele Veru, už toho mám prostě plné zuby, chci prostě už fakt pořádně vydělávat cash a já jsem mi řekla, já taky, takže jdeme na to, rozhodli jsme se, dali jsme si na to ruku a za rok jsme udělali kus práce a takže vítej Sabinko u nás na podcastu. Čaute. Ahoj. Krásny tak jak deň sa vám máš? prajem. Mám sa úplne skvelé, som rada, že ste ma pozvali a teším sa. Těšíš se? My se taky těšíme. Takže, Sabi, my jsme si tady pro tebe připravili trochu takové otázky. Některé jsou spicy, Super, některé těším se. na tělo, ať si na to ready, nevíš, co tam bude, takže těšíš se? Áno, veľmi. A bojíš se? Nie, poďme na to. Takže, všichni se tady věnujeme tradingu, obchodování. A tak tady mám pro tebe takovou první zlehka otázku, protože vím, že jsi byla v produktovém biznise. Tak mě zajímá, kdybys to tak srovnala produktový biznis versus trading a vlastně digitální marketing produkt, biznis. Jak jsi se vůbec dostala ty k tradingu? No, tak ja by som začala úplne od začiatku. A moje meno je teda Sabina. A ja mám vyštudovanú vysokú školu umeleckú a som učiteľka. A vždy som chcela učiť ľudí. Preto som vlastne začala aj pred tými 8 rokmi budovať ten marketing, lebo som chcela vzdelávať ľudí. Čiže ja som sa dostala do produktového biznisu kvôli tomu, že prišli mi do salónu ľudia, ktorí robili vlastne s produktami a povedali mi, že Sabi, ty máš salón, ty podnikáš, je super vystaviť si tu tie produkty a predávať ich. A vtedy vlastne bol taký prvý ten impuls toho, že som sa dostala ako keby tomu online svetu alebo nejakému proste produktovému biznisu. A tým, že mám vyštudované učiteľstvo, tak som chcela vždy ako keby učiť ľudí a pomáhať tým ľuďom, že som mala takéto vnútorné posolstvo, že sa ľudia môžu mať lepšie. No a vlastne tým, že som mala tie produkty vystavené, tak mi prišli do cesty ďalšie možnosti, že mi boli predstavené možnosti, ako podnikať s tými produktami. Takže vlastne som si pozrela nejaký marketing, pozrela som si, ako to funguje. Samozrejme to boli prvé také reakcie toho, však vieme, multilevel, hej, multilevel marketing, to je pyramída a tak ďalej. Ponziho schéma. Áno, ono akože pred tými niekoľkými rokmi, čo je 8 rokov dozadu, tak to bolo tiež veľmi ťažké, lebo začať podnikať s produktovým biznisom bolo ako keby díleri, hej, že díleri chodia z domu do domu, zvonia, otravujú ľudí, čiže aj pred tými 8 rokmi to bolo veľmi ťažké a náročné, akože uspieť, lebo ľudia tomu neverili, mali predtým taký rešpekt a všetci to vnímali typu presne otravovanie, zvončeky a proste prídeš k niekomu domov a teraz vybalíš tú tašku a tu voňavka, všetci prevoňaní. A co si kúpta je za to cenu. Áno, presprejovaní a potom už z lavičky a proste bolo to veľmi náročné, ale ja som nešla týmto smerom. Lebo mne to bolo proste nesympatické, ale išla som tým smerom vlastne toho online sveta. A to bolo taký prvé to stretnutie s tým online svetom. Ja som teda mala kozmetický salón a učila som na základnej umeleckej škole. Ako učiteľka vlastne som vyučovala spev. Počkej, spiev? Zaspívej nám něco. Nie. Prosím. Spívej. Aspoň kousek. Záhorskú dedinu, chlapci sa túlajú. Dobre, stačí. Děkujeme, super. Ale super, jsem nečekala, že to uděláš. Ale když nás budete sledovat, tak možná uvidíte příště delší písničku.
Yes. Takže, kde sme skončili? No, u těch produktů, že si šla vlastně online. Áno, že vlastne taký prvý impuls s tým onlineom bolo, keď som si otvorila salón. Ja som teda začala robiť vizážistiku a gelové nechty a začala som ako keby fotiť si tie fotky a tie premeny a tak ďalej. Takže Pred a po. A presne, že už som nešla tou cestou tou klasickou offlineovou, ale už som chcela ísť tou onlineovou, takže začala som propagovať si svoje práce, tým pádom mi začali chodiť klienti z okolia, z celého Záhoria a tak. Takže som sa vlastne začala takto venovať tomu online svetu a som si povedala, že začnem tak vlastne robiť aj ten biznis. Takže ja som nebola úplne, že kamoška s tým online svetom, ja som skorej bola na offline stretnutia. A proč myslíš, že si nebyla kamoška z online? Nenašla som si k tomu takú tú cestu. Protože jsme už prostě staré. Je to pravda, pro nás to nebylo jednoduché. Prostě to přiznáme. Ale pred rokmi som ešte stará nebola. No, ale už byli mladší generace a už byli více cool než my, ale my jsme to taky dali, takže look at me. Mně je 20. Jo, tak mluvte za sebe. takže vlastne ja som neviem, možno som sa aj bála toho online svetu, lebo ten online svet je taký troška skazený. Že a Sabi, jenom když do toho takhle skočím, jaké to bylo ze začátku? První den na sociálních sítích. Juj, tak to si nepamätám, ale pamätám si deň, kedy som z Facebooku prechádzala na Instagram a začala som to svoje podnikanie s tým, že som mala asi 40 sledovateľov na Instagrame a začala som pridávať tie svoje prvé práce a začali sa mi tak zdvíhať dosahy tým, že tých vizážistických prác celkovo nebolo až tak veľa a vlastne cez tie sociálne siete som začala promovať tie produkty, ktoré som začala predávať alebo ktoré som už predávala a tým pádom sa mi potom začali aj ozývať ľudia. Už som si povedala, tak nebudem to len predávať, ale môžu si to ľudia nakupovať sami, mali sme nejaké svoje vlastné e-shopy a začal z toho vznikať vlastne ten multilevel marketing, hej? To slovo, ktoré ľudia nemali radi. Ale... Multilevel marketing. Network marketing. Ano. Tak, tady máte zvukovou stopu. Takovou ukázku, jak to zní v reálu. Ale network marketing je akože po celom svete je obľúbený a keď si to tak zoberiete, tak všade v práci máte upratovačku, máte proste niekoho nad vami, manažéra a tak ďalej. Takže to bolo možno len také... Také tabu možná trošku bych řekla. Hej, že tí ľudia vlastne ani nevedeli, prečo to nemajú radi. Ano, že oni že přišlo něco nové, že? Já si myslím, že za to můžou ty hrnce prostě, že to fakt prodávali. A nucené. A spoustu, co známe úspěšných jako lídrů ze světa, tak prostě oni říkali, že opravdu chodili klepat na ty baráky prostě a prodávat ty produkty důchodcům. Takže tímto fakt si myslím, že se to hodně jako znechutilo lidem. Že vlastně otravuješ nějaké lidi prostě, Ale přitom prostě je to běžné, že si nakupujete nějaké produkty v DMku, tak prostě tady máte výhodnou cenu a podobně a hlavně fakt ten biznis jako, jak to mám říct, ten business model je úplně skvělý, protože zase já do toho jenom tak řeknu, že fakt jako stačí tady za pár korun a můžeš rozjet. A tak nám řekni, co se ti vlastně podařilo? Jak si vlastně poprvé teda začala si online? Áno, ja som začala teda online, začala som to viacej promovať, chodili sme na rôzne eventy, čiže už tú prácu, ktorú som robila, či to bolo otvorenie salónu alebo učiteľka na základnej umeleckej škole, už som to brala tak, že jednoho dňa s tým skončím. Že není to, ja akože milujem deti. A ja som zasa taká veľmi ambiciózna, že keď som aj bola učiteľka toho spevu, tak som chcela mať tie deti 100% pripravené. Chodili sme na súťaže, vyhrávali sme súťaže. Však mňa poznáš, vieš, aká som, že keď sa do niečoho obujem, tak sa snažím byť v tom proste dobrá a priviesť ľudí k výsledkom. Proto som sa k tobie pridala. Láska. Takže vlastne, ale vedela som, aj keď milujem deti, milujem spev, milujem hudbu, som veľmi vďačná za školu, ktorú mám, ale nevidela som v ten potenciál. Proste toho, že si zmením tým život. Áno. Že ten učiteľský plat, řekněme si na rovinu, je fakt crazy. Je crazy a hlavne to sú tabulky a to keď sa dostaneš na nejaký najvyšší príjem, tak na ňom asi skončíš ďalších 30 rokov. Takže a tým, že človek chce rásť, že je taký cieľavedomý, tak sa potrebuje posúvať. A presne tento online svet, alebo tento marketérsky život bol to, čo som chcela robiť. Posúvať sa, ciele, ľudí posúvať, pomáhať ľuďom a tak ďalej. Takže vlastne
to bol ten impuls toho, že som to rozbehla formou marketingu. A jak dlouho ti to trvalo? Takže si začala úplně od nuly, Instagram, momentálně máš kolik sledujících? Myslím, že cez 11 000. Což je skvělá práce. Super. Ano. Je to fakt o té konzistentnosti, ale co jsem chtěla se zeptat je, jak dlouho ti trvalo vydělat první peníze. Nepočítám to, že si jako někoho líčila, že jsi prostě dělala tu kosmetiku, nechty, cokoliv, ale když teda se rozhodla dělat ten multilevel marketing, jak dlouho ti trvalo vydělat nějaké první peníze? Tak super je to v tom, že môžeš vydelať první peníze okamžite. Preto ľudia aj vstupujú do takýchto biznisov, ktorí potrebujú peniaze, aby ich mali okamžite. Lebo ty predáš produkt, máš na to maržu a okamžite máš proste nejaké peniaze. Ale samozrejme, keď chceš tvoriť siete, tak to trvá nejaký ten čas. A tu je zasa otázka, či to ľudia vydržia. Dotaz? Co to je siete? Jakože sociální? Nie sociálne siete, ale že vlastne už si vytváraš tú svoju komunitu ľudí, ktorých vedieš. Vedieš, učíš ich, čo si dokázala ty, vieš predávať? OK, nauč to predávať ďalších ľudí. Keď si dobrá v predaji, prečo by nemohli byť ďalší ľudia dobrí v predaji? Hej? Takže už si vytváraš tú svoju komunitu, čo sa nazýva teda sieť ľudí, ktorú máš pod sebou a ktorých vedieš, aby oni vlastne mohli ďalej odporúčať tie produkty. A hlavně, aby taky mohli růst. Aby Stejně mohli jako ty. rásť. Áno. Přesně taky tak. ty jsi do toho s tím šla, že se nechceš zaseknout na nějakém platu nějakého učitele, dostaneš se na vrchol a tam vlastně zůstaneš, ale chceš se v tom životě pořád někam posouvat. Tak, To presne. si myslím, že je super, že vlastně i ostatní takhle můžou a že vlastně to děláš taky s tou myšlenkou, že vlastně i ostatní můžou růst, nejenom ty. Áno. Tak teď mám ještě otázku další. Ešte by som sa chcela vyjadriť tým prvým peniazom, aby sme pardon. neodbočili od témy. Takže prvé peniaze sú viditeľné okamžite, lebo máme tu predaj tých produktov. Ale keď sa chceme dostať na nejaký stabilný príjem, nemám rada slovo pasívny príjem, aj keď to ľudia volajú pasívny príjem, ale nikdy to nie je pasívne, lebo proste stále potrebujete pracovať, stále potrebujeme byť aktívni a stále potrebujeme tým ľuďom, ktorí v tej komunite máme, ukazovať, že sme tu stále pre nich, pretože oni by nepracovali, keby nemali nad sebou ten vzor toho človeka, ktorý ich vedie. Takže tie prvé peniaze z toho vlastne z tej siete alebo z toho príjmu, z toho pasívneho príjmu. Z toho letadla. Nie, z toho vlastne marketingu. Samozrejme záleží na každom. Ja som mala výsledky veľmi rýchlo. Tým, že som sa do toho obula naplno, myslím, že po 6 mesiacoch už som dostala prvého Mercedesa od spoločnosti, ktorého som si bola v Ostrave preberať. A pre mňa to bolo príjem 1200 € mesačne, myslím, že to bolo. A teďkom srovnání. Klasické tvoje zaměstnání jako učitelka a zamakala si prostě chvilku, vybudovala z nějaký tým, dostala si meďoura a jaký plat k tomu? I když ne ten pasivní, ale prostě kolik už si třeba měla měsíčně? Všetko dokopy? Ne, jakože srovnání. Učitelka plat a srovnání 1000 něco si říkala, že změla. Áno. Takže kolik byla ta učitelka? Tá učiteľka bola menej. Čiže... A jak dlouho si na tom budovala? Třeba rok? Půl roku? Na čo myslíš teraz? Na to v té první společnosti, na ten příjem. 6 měsíců. 5-6 mesiacov. Dobre, takže 6 měsíců si prostě zatla zuby Áno, a byla si na vyšším příjmu než učitelka, která tomu dala fokus, jezdila na soutěže. Študovala několik let. Áno, študovala a tak ďalej. Super, Áno. to jsem chtěla slyšet. Top. Ale akože je to práca, ktorú môžu ľudia vykonávať aj popri bežnej práci, áno? Že to není, že človek okamžite musí toho nechať. Ale tým, že už som mala proste veľa ľudí a chcela som sa s tými ľuďmi stretávať a mala som už taký proste príjem a plus som mala ten salón, čiže od rána do večera som v podstate bola v práci. Čiže do obeda som robila nechty, po obede som išla do školy, kde som si odučila, potom som večer prišla o 6 domov, venovala som sa vlastne marketingu, kde som robila zoomy, prácu s ľuďmi a toto som robila deň čo deň. Sobotu ráno som si zbalila kufre, išla za nevestou, kde som ju celý deň a teda do obeda líčila a tak ďalej. Proste už som toho mala strašne veľa. A som si povedala, ja chcem mať jeden projekt, ja chcem mať jeden biznis a jeden príjem. A budem robiť všetko preto, aby som mala ten príjem trojnásobný, aby som nemusela mať tie 3 práce. To jsem měla úplně ten stejný problém jako ty. Super. Že radšej niečo jedno
a naplno. Áno. Takže tie prvé výsledky z toho marketingu vidíte, ja neviem, po mesiaci, po 2, kedy boli tie príjmy, že 100 eur, 200 eur, 500 eur. Pomaličky sa tam rastie, až som sa dostala vlastne na tých nejakých 1200 eur. Čož bolo veľmi málo. Takže som mala ešte väčšie ambície. Po 3 rokoch som vlastne firmu opustila a vstúpila som do spoločnosti takej americkej, ktorá bohužiaľ tu na trhu skončila, takže nebolo to, že ja by som sa rozhodla, že odchádzam. Bola to firma, ktorú som milovala, do ktorej som dala úplne 3 roky všetko, ale bohužiaľ z tohto trhu odišla. Tá firma ešte funguje, ale zdvihli tam také ceny za poštu, že to sa nebolo to udržateľné. Takže som sa rozhodla, že pôjdem úplne inou cestou, ale tam už som sa dostala na 3-násobný, možno až 5-násobný, aj 7-násobný príjem, ako som mala v tom prvom, v tom produktovom. Takže tým, ako som v podstate rástla, tak som sa dostávala aj k väčším peniazom a hlavne k väčším skúsenostiam. A k ľuďom, ktorí proste by som sa bežne asi nedostala. Rôznym ľuďom, ktorí boli podnikatelia, ktorí ma mali čo naučiť, odovzdať, od ktorých som sa učila a tak ďalej. Takže vlastne som niekde začala, to niečo mi dalo ten rozhľad, že tu je proste iný spôsob zarábania peňazí a pomaličky som sa dostala až sem, kde vlastne som sa začala venovať tomu tradingu, tomu digitálnemu svetu, pretože som už nevidela potenciál v tých produktoch. Aj keď som zvažovala, že ešte pôjdem do produktového biznisu, tak som mala rok také okno, kde som chvíľočku bola v takej jednej českej firme, ale som si povedala stop. Proste už všade okolo mňa sú produkty. Či je to DMK, či je to proste rôzne, teraz sú trendy, jak sa to volá? Japonská kozmetika? Korejská kozmetika. Teraz je to veľmi trendy. Ja taký mám zrovna dneska. Áno, teraz je to veľmi trendy, takže už pre mňa robiť network marketing s firmou, ktorá predáva produkty. Ta doba se fakt naozaj digitalizuje. Áno. A je to fakt v dnešní době už ty produkty jsou takové trošku zaostalé, bych až řekla. Každý nech si kupuje, kde chce, čo chce. Určite. Tak by som to nazvala. Áno. Že ja keď som bola vlastne v tej firme, tak som nechcela kupovať niekde inde. Stále som proste nakupovala iba v tej svojej firme a tak ďalej, ale teraz mám takú tú slobodu, že nechcem si stáť za jedným produktom. Viem, že aj kolagény sú hoci kde dobré, proste krémy sú, ja stále, však ženy sme, máme milión krémov a pičovinek s prominutím. Dekoratívnych kozmetík, ktoré zabírajú milión místa. Áno, ale zase som taká, že čo som mala aj kolegyne a kolegov, ktorí boli v tom produktovom biznise a ktorí ešte doteraz aj sú, tak ja strašne rada ich podporím. Strašne rada spravím tú objednávku, nakúpim si. Keď je dobrý produkt, pochválim ten produkt, proste ja nemám problém, čiže som veľmi rada, že aj ľudia, ktorí sa v tom našli, v tom produktovom, stále v tom pokračujú. Ale sú tu zasa ľudia, ktorí v produktovom neúspeli. Mala som niekoľko stoviek ľudí a prešli vlastne do digitálneho sveta a povedali, Sabi, konečne mám tu nejaký produkt, kde nemusím chodiť za ľuďmi, kde nemusím absolútne nikomu nič predať. Ja sa zatvorím doma medzi 4 stenami, otvorím si notebook a ja mám svätý pokoj. A tí ľudia sa našli v tomto digitálnom svete, lebo nechceli tú prácu s tými ľuďmi. Oni chceli zarábať, ale sami na seba. Že nechceli tvoriť tú komunitu. Teď jenom bych ještě takovou otázku, takže máme tady porovnání produkty, náš digitální biznis, ale co to vlastně znamená? Co přesně teda děláš? Nebo ti lidi, když se to řeknou, hele, tak ta Sabi se mi fakt líbí, to je prostě kost jak blázen, má super zkušenosti a chceme k ní. A co oni od tebe dostanou, když se k tebe přidají? Áno, ja som sa teda rozhodla ísť na cestu tradingu, vzdelávania. A tí ľudia, ktorí sa rozhodnú začať so mnou spolupracovať, tak samozrejme nemôžu čakať peniaze okamžite. Není to produkt, ktorý predajú, majú na to maržu, ale je tu zručnosť, ktorú keď sa človek naučí, tak už vám ju nikto nezoberie. Ja som vlastne v tejto firme rok a pol, takže nejsom úplne že nováčik, ktorý je tu týždeň a teraz má ružové okuliare na sebe a všetko je krásne a milióny a Lamba, Ferrari. Vôbec. Čiže... Not reality. Áno, takže určite neodporúčam pridávať sa ľuďom, ktorí si myslia, že zo dňa na deň zbohatnú. To tak není nikde, ale proste je to náročné. Ale proste ten trading je o tom, že tí ľudia fakt keď pocítia, povedzme si na rovinu, keď chceme peniaze, musíme pracovať s peniazmi. Yes. Je tak? Yes.
Čiže keď chcem mať veľké peniaze alebo väčšie peniaze, tak potrebujem sa naučiť pracovať s tými peniazmi. A už sa dostávame do bodu, keď zarobím peniaze a už chcem ich investovať. Mám nakúpené bitcoiny, hej, mám investície v nehnuteľnostiach, mám kúpené akcie nejakých nehnuteľností. Čiže už nám to zasa otvára brány úplne iných vecí. Rozmieru. Pretože keď človek má peniaze, alebo už má troška iné peniaze, že nezarába 800 € mesačne, ale dostane sa, dajme tomu, na 1500, 2000, tak už vie, že môže si z toho odkrojiť a môže niekde investovať. Což znamená, že peníze delají peníze. Peniaze robia peniaze. A to si zapamatujte. Áno. A preto som sa vlastne rozhodla ísť do toho digitálneho sveta a určite to ľuďom odporúčam. Že je to náročné, nie je to jednoduché, ale keď sa to človek naučí, tak sú to... Easy money. Easy money. Jak sa to vezme, easy money? Když se to človek naučí. Áno. Do té doby to easy money prostě nejsou. A bude dodržovať určité pravidlá. Áno, že veľa ľudí proste príde, vloží si nejaký kapitál, čo je teda dôležité aj povedať, že keď človek sa ide učiť, tak sa neučí na svojom kapitále, ale učí sa na takzvanom demo účte a až keď sa cíti, že to vie alebo že to ovláda, tak potom ide na ten reálny účet. Hej, čiže tí ľudia na začiatku sa nemajú čoho obávať, čoho báť a keď si povedia o mesiac, že OK, není to pre mňa, nerozumiem tomu, nebaví ma to, môžu odísť. Áno, nikto ich nedrží. Hej. A potom sú tu ľudia, ktorí sú tu so mnou už rok a pol a keď sa pozriem, keď sme začínali, že sme absolútne nič nevedeli, nič, tak teraz, čo sme spravili, aký kus práce za ten rok a pol, tak to je normálne neuveriteľné. A ja si... Môžu zastaviť? Kolik třeba si schopná si týdne videla tradingem? Ono záleží aj podľa toho, pozor, aký máte kapitál. Ja mám napríklad kapitál, mám na účte $5000, takže úplne inak sa mi traduje, áno? Jak keď človek ide a zo $100 chce spraviť $1000 a chce to spraviť za deň. A to je? No, a čiže to by som odporúčila tomu človeku ísť do najbližšieho kasína a skúsiť tam ruletu alebo šťastie, ale vôbec ne trading. A určite, akože pokiaľ ľudia aj počujú, že trading je scam, že trading nefunguje, alebo prečo ukazuješ výsledky? Prečo teda, keď tak zarábaš, sa doma nezatvoríš a nezarábaš v tichosti? Prečo máš potrebu to ukazovať na sociálnych sieťach? Tu presne je vidieť, že robíš ten scam. Hej? A toto sú tie narážky tých ľudí, ale ja to nerobím preto, že chcem ľudí do niečoho natiahnuť. Ja to robím preto, lebo mne to pomohlo a chcem, aby to pomohlo aj ďalším ľuďom. Predávam skúsenosť a predávam aj to, že som učiteľka, predávala som produkty a teraz rok a pol sa venujem tradingu a naozaj tie výsledky mám. Yes. A môj chlap, keď príde domov, tak to není, že ahoj, ale to je, že koľko? Hej, dobre, ale tak máme, že Petr, kolik ty, kolik ja. Áno, takže ono. A k tomu se dostáváme takové otázce, kterou bych ti já konkrétně chtěla pověřit, protože položit, jsem mladá, je mi 20 a ty už máš rodinu. Jsem stará, chcela si povedať. Ne, nechtěla. Ne, nám je 25 mimochodem. Takže jak vypadá tvůj den? Sabi, cestuješ, máš rodinu, nějaké povinnosti doma, úklid, vaření, toto, milion věcí. Jak to všechno zvládáš? Ještě máš do toho cestování, fakt milion věcí, takže jak vypadá tvůj den, jak to zvládáš? Teraz je to už také ustálené, pretože už som sekla v podstate so salónom. Ten salón som už aj predala, takže už som to pustila úplne. Náš život sa deje v takých cykloch a myslela som si, že to je každých 5 rokov, ale teraz si myslím, že to je každé 3 roky. Takže som si povedala, že teraz prišiel ten čas, kedy musím upustiť všetko, to, čo mňa akoby ťaží. A začala som tým, že som vlastne ten salón predala. Takže som úplne skončila s vizážistikou, so všetkým. Sem tam ešte teda v soboty viem niekoho nalíčiť, ale to je úplne že minimálne. No a tým, že už mám čas, tak môj deň začína tak, že mám syna, bude mať teraz 5 rokov a chodí do škôlky. Takže ráno ho zaveziem do škôlky, prídem domov, 8:00 otváram proste grafy.
Hej, či už si robím nejaké svoje vlastné analýzy, či už pozerám nejaké edukačné videá, ktoré máme na našej platforme, alebo proste chodím na ranné hodiny scalpingu alebo čokoľvek, tak začínam už pracovať. Ľudia chodia bežne do práce, kde musia odrobiť 8 hodín, tak ja o 8 ráno sadnem za ten notebook a začínam vlastne pracovať. Hej, toto trvá tak do 3. Hej, do 3 proste pracujem a venujem sa aj zákazníkom, ľuďom a tak ďalej. A potom o tej 3 vlastne príde partner z práce, a dáme si spoločnú nejakú kávu, ideme pre malého do škôlky a potom po obede niekedy teda znova sa dám za prácu. Takže znova proste sedím. Niekedy, no. Veľmi často. No ja som taká businesswoman, ale zase si hovorím, som stále doma. Takže stále mám toho malého pri sebe, behá po dvore, ja som pri ňom, proste som na telefóne alebo som na notebooku, stále som pri ňom. Ale je pravda, že tým, že tu tvorím aj marketing, že to není len o tom tradingu, trading od 8 do 3 a potom sa venujem tým zákazníkom. Potom večer máme nejaké spoločné zoomy, nejaké proste vzdelávacie veci od našich traderov a tak ďalej. Takže je toho naozaj veľa. A čo sa týka varenia... No, to mne zajíma. Tak to je veľmi zlé. Ja teda nevarím. Nevaříš? Vôbec. Ani snídaní? Tak snídaní, jo. Tak ten rožok si kúpim, chápeš, ale teda nevarím. Hej, som taký, neviem, no... Proste nejsi typická hospodyňka. Ja si občas uvařím, nikoho ale... neodsudzujem. Takí ľudia, ktorí vedia variť, sú ľudia, ktorí proste nevaria. Mala som aj krabičky, nemala som to jak dietu, ale mala som to jak zdravú stravu, ktorú mi vozili. A teraz už mi to prestalo chutiť, tak som si povedala, že už proste musím ísť na nejakú bežnú stravu. 3, 2, 1, teď tvoje nejoblíbenější jídlo. Vím ho. Brinzové halušky. Yes! Radši si prostě zajde na halušky, to úplně chápu. Áno, milujem brinzové halušky. Takže nevarím, ale mám svokru, ktorá varí. A nechce taky se o mě trošku starat. Nechce přijet ke mne. No, čiže mám svokru, mám maminku, mám proste starku, ktorá má síce cez 80 rokov, ale varí každý deň. A proste ja, keď som doma a tradujem, tak mi zvoní telefón, Sabi, spravila som, ja neviem, francúzske zemiaky, prídi. Tak ja sa zoberem a idem. No tak to bych se nezebral, než ale běžela. A toto je presne to, že Takže ja som nemala v podstate ani prečo začať variť, keď okolo mňa všetci varia. A pre mňa to bola strata času. Proste variť. Tady se niekto má. Hej, no. Alebo si proste zajdem na obed, alebo chodíme spolu na obedy, alebo proste so zákazníkmi, s ľuďmi idem na obed a tak ďalej, takže nevarím. Ja, a čo sa týka upratovania, tak upratujem. Samozrejme, všetci musíme upratovať. Máme radi čisto, takže ne upratujem. všetci, ale ženy prevážne, ano, že jo? No u nás je to tak, že... Už sme doma. No pozor, lebo určite to môj partner pozerať, takže musím povedať pravdu. Takže shout out partner. Bohužiaľ, no. Upratujem si vo svojom mobile fotky. A striham si videá. Ale nie, akože upratujeme. Ale akože viac upratuje on, hej? Že... Tak ty si umiela dobře najít. Áno, takže možno to teraz vyzerá, že nič nerobím. Ale umíš vydělávat cash? Yes. This is money talks, babe. Yes. Tak. Ale chci říct, že to je vlastně strašně husté, že dokáže vlastně, tady si vlastně ukázka i toho, že vlastně dokážeš všechno skloubit dohromady. Víš, že je důležité i v tom partnerském vztahu si rozdělit ty role, i ty práce. Víš, že to není prostě o nějakém... Že předhánění, to je fakt, prostě, že já musím dělat toto, když takhle vám funguje to skvěle. To jsem třeba já osobně nedokázala, ale obdivuju to, že vy to takhle máte, je to prostě za mě top. A teď mám otázku ještě já. No, to mě zajímá, co ty máš za otázku. Protože třeba hodně tím, že jsem taky maminka 2 dětí, tak se prostě setkávala jsem se s strašnýma hejtama, tím, co dělám, prostě jak se starám o své děti, přitom jsem s nimi jako pořád, že jo, ale prostě nedávám to na sociální sítě, sorry, fakt jako děti dávat nechci, ale mě by zajímalo, ale já jsem měla ty hejty i od rodiny hodně. Mě nenavařili takto, mě navařili takto, že prostě jsem jako na hovno. No, ale jako mi to strašně mrzelo, víš, že jsem prostě z toho byla fakt zklamaná, protože jsem prostě taky celou dobu už podnikám 14 let a furt jsem prostě budovala, makala a furt jsem poslouchala, nechce zaměstnat a prostě nikdy to nebyla můj sen a zajímalo by mě, jak tvoje okolí, tvoje rodina to vlastně všecko vnímá.
I třeba ještě do toho jenom řeknu, že vlastně i jako jsme byli třeba Amerika, Dubaj, Montenegro, cestování. Prostě, takže všude. Samozřejmě bez dětí, že jo, tak vím, že hodně ženských Ježíšmarja, vy jste matky prostě roku, ty vole. No. Vy si tam Necháte děcka cestujete. doma. Jo, ale my to děláme pro ty děti, že jo, ale tak teď řekni ten tvůj pohled na tu rodinu a tak celkově. Vždy, keď robíš nejaký biznis, tak musíš byť najväčším fanúšikom svojho biznisu ty sama. Yes. A ja musím povedať, že ja mám rodinu, ktorí fandia so mnou. To je Takže boží. naozaj To je krásne. som v rodine, kde či je to otec, či je to mama, či sú to starí rodičia, alebo je to proste partner, alebo partnerovi rodičia, alebo je to moja babka, dedo, krsna. Všetci sú fanúšikmi so mnou. Ja som nikdy neschytala jeden hejt, nikdy som sa nebala prísť domov a povedať, idem do Las Vegas na týždeň, akože spýtať sa, či môžem. Ne. Ja to proste oznámim, ideme do Dubaja, ideme do Las Vegas, ideme do Čiernej hory, ideme tam, proste je to moja práca. Áno. Ja som celé dne doma, hej, a ja proste keď raz za čas často, ale proste vybehnem von, tak oni to akceptujú. Tak to stojí za to. Pretože Dubaj, vyběhnem von. Dubaj, Amerika. Pretože to k tej práci proste patrí a aj môj partner, on vidí, koľko zarábam. A je proste šťastný. Prečo by nebol šťastný? Jasne. Vieš, takže on musí aj tolerovať to, že keď sa chce mať aj on dobre a chce proste byť nejakým fanúšikom mojím. Gucci Tak minule musí dostal, že? podporovat. Co to měl? Co dostal Gucci? Kabelku. Kabelku Gucci, jestli chce, Ale tak taky ať si frajer skoupila. maká. A taky jo. Ale tak Takže nemôžeme Tero iba partnerovi. proste pracovať. Neviem, jak dlho to budem, chápeš? No jasný. Treba si užívať ten život. Jo, A, prosto souhlasím. a mojím snom je kúpiť si nejakú malú vilku alebo nejaký malý apartmán niekde pri mori. Či už by to bolo Chorvátsko, Taliansko, alebo proste to je taký môj taký vnútorný sen, že niekedy do budúcna by som chcela zobrať rodinu, ísť na mesiac a tak ďalej. Proste zobrať aj tú rodinu, ktorý ma pri mne stoja, či v dobrom, či v zlom. Keď sa firma rozpadala produktová, tak proste stáli pri mne. Aj sme zostali úplne bez peňazí. Neboli to úplne jednoduché časy, čiže to, že ľudia vidia, že sa máme dobre, alebo že ukazujeme len to dobre, tak vnútorne sme si prežívali aj rôzne situácie, Totálne ktoré sme sračky nemali fakt potrebu dávať na sociálnych sieťach. Hej, čiže naozaj človek rieši hocičo. A chtěla jsem říct, že od toho jsme tady my, aby jsme vám ukázali, že život je život a i sračky se nám dějou. Tak. Ano. A stejně jsme tady a držíme spolu. A každá jedna z nás bych řekla, že jsme fakt prošli, že už jsme si konečně, třeba já osobně to tak vnímám, že a ty si úplně stejná, proto jsem strašně ráda, že jsme se dali dokupy, protože vždycky jsme už byli tak kurva malý kousek od cíle a vždycky se něco posralo. Ale víte co? Step by step, prostě to je podnikání. Když to je spadneš, prostě zvedáš se, jdeš úspěch. znovu. Tak, Za mě už prostě kdysi, když se mi něco stalo, tak úplně jsem z toho byla na nervy, jak tu situaci řešit. No. Úplně jsem měla stres prostě, že co budu dělat. A teď si říkám, dobré, další test, tak vydržím a jdeme dál prostě. A to chci já ještě říct, že jsem strašně ráda, takhle vám chci říct, že vás mám, obě dvě. Jej. Protože fakt mi strašně pomáháte, protože mi Not 20... free. Chci jenom říct, že prostě fakt je mi 20, nemám takové zkušenosti jako třeba vy. A to i třeba pro vás mladší, co se díváte, nebo pro kohokoliv, ukázat, že vlastně opravdu já mladá baba bez zkušeností, co vystudovala, tak opravdu mám vás, mám tady tu podporu a můžu říct, že fakt mi dáváte každý jeden den strašně moc a díky vám se posouvám. Ty si Love you. láska. Love you too. A ja by som ešte povedal poslednú vec k tomu, že aby sa ľudia nebáli vstúpiť do niečoho, čo im je teraz možno neznáme. Lebo viete, ak sa to povie, že opakovaná lož sa stane pravdou pre ľudí, ktorí tomu nerozumejú. Yes. Čím viac sa bude tá lož šíriť po sociálnych sieťach, tým viac tomu ľudia začnú veriť, lebo nevedia, čomu vlastne oni veria. Preto tí ľudia by sa mali spojiť s nami, mali by sa spojiť s ľuďmi, reálne si sadnúť, ukázať, čo máme, jakú máme vzdelávaciu platformu, jaké máme výsledky, čo sme docielili, že sme maminy, že máme doma deti, že to zvládame. Studentky. Proste naozaj je to o tom, že sociálne siete sú klam niekedy. Fakt, že normálne, že očný klam. Áno, Že lež prostě ja úplně. dnes sa rozhodnem, že budem presadzovať, že sol je cukor, tak to budem presadzovať až dovtedy, A když dokiaľ budeš mi mít všetci virální neuveria. video, tak ti všichni uvěří. Čiže stále budem tú lož proste všetkým tvrdiť, až sa z tej lži, alebo Stane proste pravda. z toho klamstva stane pravda. A k tomu bych ještě řekla já, že vlastně
těch 13-14 let podnikám a fakt jsem měla různé vlastní firmy, restauraci a já jsem si třeba fakt myslela, že ten trading je úplná kravina, prostě, že to nemůže fungovat, že to prostě vidím nějaké čísla a nevím co. A teď za ten rok a něco, co vlastně toto dělám, tak úplně mi to změnilo pohled na peníze, na svět. A když jsme byli třeba v Dubaji, tak jsem byla úplně fascinovaná tím, jak tam všude prostě banéry na trading. A ne jak tady u nás v Česku Kaufland, akce na vajíčka, ty vole, ještě bez podestylky za 45 korun. Jakože fakt crazy, co tady prostě lidem spou do hlavy a strašně se mi to nelíbí a prostě budu bojovat za to, aby se lidi v Česku, na Slovensku a kdekoliv ve světě, protože už máme zákazníky v Americe, Srbsku, v Ukrajině, aby se měli dobře, protože prostě kdo má otevřenou mysl v dnešní době, ten vyhraje. No Verčo, ja mám na teba jednu otázku. Dobre. Pamätáš si na svoj top večer v Las Vegas? Přesně jsem věděla, že to na mě vytáhne. Já jsem taky věděla, že to zazní. Jako dívej se, v Las Vegas musím říct, že všechny večery byly top, takže jaký myslíš? No ja myslím taký, že tam bola tam partia chlapov, striptérov. Strip bar? Pamätáš si? Pamätám si velice dobře. Tak nám pověš, čo sa tam stalo. Ti o tom notit, ne? Tak dobře, tak já teda vám to řeknu. No, tak to řekni. Ale jenom pro odběratele. Ďalší film na Hero. Ne, řeknu vám to, takže byli jsme v Americe a bylo to takové funny, to jsem ještě byla se svým manželem a prostě jsme doletěli z letiště a právě kamarád Roland mi říká, hele, jdem prostě na strip bar a já úplně, že ne, teď holky, že taky ne, že jsme prostě unavené, teď jsme doletěli a pak najednou prostě mi tak jako občas to tak dělá, úplně něco lusklo v hlavě a říkám, hej, tak jsem v Americe a budu spát, to teda ne. Tak jsem si oblekla overálek a šla jsem, že jo. No, ale prostě, jelikož moc nepiju tvrdý alkohol a jako tím, že jsem s dětma, že jo, tak se nejsem zvykla, dala jsem si pár, já nevím, co to bylo, myslím, margarit. Tekily? Nebo tekily vlastně, tekilu jsem si dala asi 7. 7, nejedla jsem. Takže hadra. No a teď najednou prostě úplně v ráji, ne? Tak samý krásní chlapi prostě tam na nás třepali, teď tam všechny holky začaly jako ojíždět, jo? A... Jakože ojíždět? Jakože ojíždět. Ne, jakože grupáč. Ne, jakože strip bar, prostě že jo? Strip bar, nejlepší. no. Takže dobrý. No a tak jsem jako tak se dívala, najednou ten strip, který prostě přišel, tak já prostě už jako cinknutá, že trošku. No. A tak on prostě mě začal úplně jako tak osahávat a tohle, no a mě nenapadlo nic lepšího, než mu zakroutit bradavkama. Jenomže počkejte. A důsledek to mělo Amerika jaký? volá, že jo? Štrublíková, vole, security. Cancelled. Amen. Naštěstí to už bylo tak 10 minut před koncem, ale já jsem tam stála na té chodbě, říkám, teď se ztratím tady v Las Vegas, ne? No ale můj kamarád samozřejmě to všude musel roztroubit, takže všichni jako by na mě zapomněli, že jo, jenomže on prostě celý pobyt chodil, to je ona, co kroutila bradavkama. Takže jako jo, strašné srandy jsme zažili, no a to na to miluju, že vlastně jako fakt sice tvrdě makáme, ale potom jednou začali se sejdem, tak to fakt stojí za to. Yes. Neviem si predstaviť, že by som začala trading sama. Neviem si predstaviť, že by som si teraz kúpila za 1,000 eur kurz, dostala kopu videí, sadla si doma k počítaču a mala sa sama učiť trading. Yes. Proste tá komunita nám dáva strašne veľa. Či je to zábava, či je to Síla. proste síla, pokračovať ďalej. Motivácia. Či sú to straty, alebo sú to výhry proste, či už prehrávame, alebo vyhrávame, všetko vyhrávame a prehrávame spoločne. Yes. Takže naozaj je to o tom, že ja som tak vďačná za celú komunitu a za celkovo, čo tu tvoríme, že si neviem predstaviť, že by som do takého niečoho išla sama. A preto veľa ľudí si aj povie, že trading je náročný a ťažký. Ja sa im nedivím, keď nemali tú podporu a keď sa rozhodli, že idem sa učiť trading, lebo ten tam v Dubaji jazdí na Ferrari, tak aj ja chcem jazdiť na Ferrari. A teraz presne urobil to, čo ja by som neurobila, že si kúpim drahé kurzy, dostanem kopec videí, nikto so mnou nekomunikuje, do žiadnej skupiny, možno niektorí tí tradery majú nejaké Discordy alebo nejaké svoje telegramové skupiny, ale to není ono. To proste není ono. Čiže radšej menej ľudí a byť super parta a spoločne proste raz, ako mať milióny ľudí a ľudí, ktorí si sťažujú a neveria tomu. Ja takých ľudí nechcem. Ja chcem ľudí, ktorí reálne vidia ten potenciál, vidia tú našu víziu, že ich dokážeme dostať tým výsledkom a hlavne sú tu aj kvôli vzťahom, pretože ja vás milujem. Od života víc. Ja vás milujem. My tebe taky milujeme. Jako my tě taky milujeme. A já ještě mám sobě tak, že poslední takovou otázku na tebe já. Připadáš si někdy stará? Někdy jo. A kdy?
Ráno. Nechce sa mi vstávat. To se mi nechce ve 20. A řekni mi třeba, když jako takhle cestujeme, teď jsme říkali nějaké srandovně, tak jako je to vždycky easy, super ready, prostě pohodinda? Absolutně nejsem ready. Jak je to možné? Ja že to cestovanie zvládam 1000-krát horšie, keď som mala 20 rokov, lebo tie časové posuny, ja viem, že veľa ľudí si teraz povie, že čo to tá trepe proste, však má 30 rokov, chápeš? Ale ja fakt sa cítim tak, že ja viem, na čo ty narážaš, že vždy, keď niekde prídem, tak som chorá jak hovado. Ale ja taky, takže ja vždycky... Zimnice, horečka, presne, bolesti v hrdle. Kloubu. Ja som cestovala do Las Vegas a doma som bola chorá. Prišla som do Las Vegas, bola som chorá jak hovado. Došli sme do Montenegra, znova som bola chorá. Extrém. Prišli sme do Dubaja, znova som bola chorá, odchádzala som domov, ešte týždeň som sa dostávala z toho, že som mala 39 teploty. Takže tu sa cítim stará. Že áno. Už to, tie prechody teplotné, proste ten jetlag, či jak sa to povie, Áno. proste strašne ťažko to zvládam. Jo, my se vždycky líbí se sebe, víš, k sobě přijdem k těma loktama a hej, bolí mě v krku, mě taky. Mě dneska taky bolí v krku a ještě mám zánět spojivek a jsem tady na kameře. A pak, že to není těžké. Ano. Je to těžké, no. Jo, takže ale tím chcem říct, že prostě bojujem, není to tak easy na sociálních sítích, tam všechny jsme vysmaté a pak na pokoji třepky, teplé ponožky prostě a jsme úplně vyřízené. Jedu jako si dom pro ten pár, v Dubaji ale ne. prostě jsme nešli ani na party už, že jo. A hlavne v tom Dubaji sme boli zatvorení od rána do večera na evente. Ja som prvé dní ani nemala pocit, že som v Dubaji. Nám byla zima, my jsme si vzali samé šaty a tam prostě klima jak blázen, že jo. My úplně vymrzle totálně, pak na chvilku jsme šli aspoň ven, tak to byla úplně facka, že? Ale teraz sme sa bavili, že koncem júna sa zobereme a pôjdeme na víkend niekam do teplúčka. Ale fakt taký, že čilík. Že to nebude už práca, ale že proste taký predĺžený víkend. Lahneme opalovaníčko trošičku a taký relax. Takže ak budete u nás, už sa môžete pridať. Těšíme se. Takže Sabi, děkujeme ti za tvé upřímné odpovědi, protože já tě znám, takže vím, že byly upřímné. Ty doufám taky. Ja Nebo kecala nám něčem? Ja ďakujem za Ještě si pozvanie. radši pustím záznam, protože ne všetko jsem vnímala. Ja ďakujem za pozvanie, aj keď toto je úplne, že môj prvý podcast a vždy som si povedala, že do podcastu nepôjdem, pretože ja keď niekedy čítam tie komentáre a tie hejty na tých sociálnych sieťach, tak som si povedala, ja nikdy nebudem natáčať, ja chcem zažiť ten život, že si odinštalujem aplikáciu Instagram a budem žiť v tichosti, ale samozrejme, že by mi to chýbalo. Takže ďakujem za pozvanie, aj že som mala možnosť tu byť, vyskúšať si tu na horúcom kresle. Hořela. V roli Hosta. Ďakujem, takže naozaj. Takže moc si děkujeme, moc jsme si to užili a vy už čekejte na další epizodu, klikněte na odebírat, follow na Instagramu, máte tady naše Instagramy a těšíme se na vás při další epizodě. Majte sa, ahojte.